Koľko je? Neviem. Za chvíľku idem. Aj. To viac. Teraz nie. A budeš teplá. To čo to mi hlava. Ja už nemôžem, lebo ja už neťahám. Ale že nemusím. Ja buď iba budete, ako mi byť jakoś tak, keď popíta tak, aby to skažalko. To ešte cítiš v sebe. Iba to bude povedať červené, jak to ukradne. Ho to trápi. To by sme mali naskladovať a potom viete ako. No no. To sa stále točiť? Tam ten dym vôbec není vidno. Daje, iba tak môže byť. To čo bolo? Čo to bolo? Bude to cítiť? Čo? Vôbec. Nebude to vôbec cítiť? To čo je? Čo to je? Ňupe. Ty ňupe. Môžeš natočiť jak? Daj si k sebe. Daj sa tam. Love you, mama. Oceán. Good? Okay. Teraz ja. Teraz to dá spolu. Tu máš to spodná. A už to